Drahoš, toto by som na teba nepovedala. A teraz akože čo moja? Budeš nám tu dávať prednášky, alebo dostaneme pokaranie? Tak za prvé, ja nie som žiadna moja a za druhé, som policajtka v službe. Á, tak potom pardon, pani policajtka v službe. No a za druhé, vám nebudem dávať žiadnu prednášku, ale dám vám rovno pokutu. No, pokutu. A za čo? Za milovanie sa? V poriadku. Zaplatím to a urobím to znova. Robte si, čo chcete, ale nie v hraničnom pásme. A už vôbec nie na opačnej strane hranice. Ale no bože. To by som čakala od puberťakov, ktorí nemajú kde. Lenže my nie sme takí suchári, aby sme to robili len v posteli. Však, Drahoš? Nerozoberajme to. Veď užívajte si to, ale doma v súkromí. Ale veď my sme mali súkromie, kým ste nás neprerušili. Ilegálne ste prekročili hranicu. Drahoš, ty si policajt. Ty máš dohľadať na poriadok a nie ho porušovať. Iba sme sa pri hľadaní vhodného miesta troška pozabudli a omylom sme prekročili čiaru. Asi sme sa nevedeli dočkať, ako sa na seba vrhneme. Však, Drahoš? Nina, prosím ťa, prestaň. Larisa, ty nám vypíš pokutu a už sa v tom nevrtaj. Nedám ti žiadnu pokutu. A to len preto, že si kolega. Ďakujeme. Ak sa to zopakuje, tak pokutu dostanete. Čím skôr zmiznite z hraničného pásma. Toby! Nejaká puritánka nie, na to, že je taká mladá. No tak poď, dokončíme to. A tak si počula, že máme zmiznúť z hraničného pásma. Dobre, tak sa presunieme kilometer smerom k Ukrivému a dokončíme to tam. Nina, prosím ťa, prepáč, ale ja už čo? O tom všetkom nejak nemôžem ani nechcem. No dobre, no tak čo už s tebou? Tak ťa hodím aspoň domov, hej? To by si bola. Fakt, milá, ďakujem. Počúvaj, a ten zajtrajšok platí, hej? Aký zajtrajšok? No však moja stretávka zo strednej. Aj, no to áno. Ja sa tak teším, ako ťa všetkým predstavím. Počúvaj, dúfam, že vieš tancovať.